Dobrý deň, milí priatelia. Chcela by som zaujať stanovisko k tomu, čo sa stalo v nedeľu, to pred pár dňami. To je ten útok Ukrajiny na ruské, hlavne strategické ciele, hoci išlo aj o ciele civilné, teda tie dva vlaky. Ale hlavne ide o útok na základne, na ktorých boli umiestnené strategické zbranie Ruskej federácie, to je tie bombardéry, ktoré sú schopné niesť jadrové hlavice. Myslím si, že tou nedeľou alebo tým útokom vlastne vojnový konflikt medzi Ukrajinou a Ruskou dospel do určitého bodozlomu, z ktorého bude veľmi ťažký návrat. A myslím si, že ak si podrobne zanalyzujeme, čo sa vlastne udialo a aké to má dôsledky, tak tie dôsledky budú veľmi vážne a budú sa určite týkať aj Slovenska. Ja som bola trošku prekvapená, neprekvapená, ani nie tým, aký aplauz po tomto útoku Ukrajiny na ruské ciele, na tie strategické zbranie spustili naše slovenské médiá. Oni sa z toho tešili, hoci myslím si, že by si mali uvedomiť, aspoň tí, ktorí sú medzi tými novinármi ako tak zrelí a dospelí, že vlastne tu nejde o nejakú počítačovú hru, ktorú sledujú v pohodlí svojich gaučov, ale ide o reálny osud nielen týchto dvoch štátov, ale aj celej planéty. Tak v prvom rade si treba trošku zoširšia uvedomiť a pripomenúť, že o čo vlastne v tejto vojne ide. Myslím si, že už nie je nikto, kto by nepochopil, že alebo vojnový konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou je vlastne konflikt alebo útok Západu proti Rusku a je to vlastne pokračovanie tých nekonečných snách Západu o ovládnutie Ruska a ich zdrojov, hlavne prírodných zdrojov nerastného bohatstva. Ukrajina v tomto vlastne funguje len ako nástroj zástupnej tej proxy vojny a bohužiaľ teda hynú v nej za záujmy Západu Ukrajinci. V prvom rade si treba povedať, že vlastne či sa niečo zmenilo zo strany Západu, a teraz už ho rozdeľujeme na Spojené štáty americké a Európsku úniu, alebo nezmenilo po amerických prezidentských voľbách. Tak Biden ako prezident jasne zadefinoval, že ich strategický cieľ alebo strategická úloha je porážka Ruskej federácie. To bolo povedané. Toto bol cieľ teda Bidenovej administratívy a dovolím si povedať aj všetkých ostatných dovtedy. Čo sa zmenilo po voľbe Trumpa alebo po nástupe Trumpa do funkcie, do ktorého vkladali veľké nádeje nielen Američania, ale myslím si celé ľudstvo, že sa tento veľmi vážny a nebezpečný vojnový konflikt ukončí. Myslím si, že sa nezmenilo až tak veľa, pretože o miery Trump rozprával a ďalej rozpráva, ale tie skutky Trumpa alebo aj celých Spojených štátov amerických sa rozchádzajú s tými slovami. Tak v prvom rade dá sa jednoznačne povedať, že tie ciele, ktoré bolo za Bidena, teda zničenie, strategické zničenie a strategická porážka Ruska, či sa zmenilo, či nezmenilo. No, mal by to vydefinovať Trump, ale tento nejako jasne stále nepovedal, pretože vlastne aké sú jeho ciele, a ako teda k tým cieľom chce dospieť? Veď predsa Amerika stále podporuje vojnu na Ukrajine, dodávajú tam zbrane, dodávajú tam peniaze, dokonca, to si myslím, že už s veľkým vykričníkom treba spomenúť, pred pár dňami sa pridali štátom, ktoré povolili Ukrajine používať zbrane s dlhým doletom na území Ruska, teda aby zasahovali ciele na území Ruska. Všetko toto, čo reálne Spojené štáty aj po nástupe Trumpa pokračujú, čo robia, vlastne spôsobuje len to, že sa ďalej eskaluje tento vojnový konflikt do veľmi, veľmi nebezpečných obrátok. No a nakoniec Európska únia, ak môžeme hovoriť o Amerike, že tam možno aspoň už rozmýšľajú, že by bolo dobré z toho konfliktu, z tej vojny vycúvať, tak naopak Európska únia pod vedením lídrov, ktorých niekto zozadu vedie, ako baňušky, tak vlastne tie sa plnou verbou vrhli do tohoto vojnového konfliktu a jednoducho ich cieľ zostáva ten, ktorý bol aj u Spojených štátov amerických. To znamená rozdrobiť Rusko, zničiť ho, presne v toho hesla diabolského rozdeľuj a panuj, rozporcovať si porazené Rusko
a ťažiť z jeho prírodných zdrojov. To znamená, že konečným cieľom Európskej únie stále ostáva zničenie alebo porážka Ruska. A preto sa európski lídri s takou vervou pomaly vrhajú, alebo ani nie pomaly, už reálne vrhajú do tohto vojnového konfliktu. Veď budeme ešte o tom hovoriť pred pár dňami, ako odvetu na ten ukrajinský útok. Ruské rakety zasahovali hlavne vojenské ciele, v ktorých sa nachádzali stovky žoldnierov alebo reálnych vojakov, ktorí tam vystupujú ako žoldnieri. Boli to Poliaci, boli to Francúzi, boli to Angličania. Čiže vlastne ten útok z 2.6. Ukrajiny na Ruskú federáciu hlboko do územia sa udial, myslím si, že každý, kto hovoril, alebo k tých povrchných novinárov jasal nad tým, že zasiahli takéto strategické ciele, no tak sa treba nad tým zamyslieť, že to nie je žiadne víťazstvo ani útok Ukrajiny. Je to útok Západu na územie Ruska. Pričom je horšie ešte to, že cieľom týchto útokov, okrem tých civilných 2 vlakov, boli strategické zbranie. Teda tie, ktoré sú vlastne brané ako použiteľné pre prípadné atómové útoky. Čiže vlastne, čo sa potom čo bolo cieľom? Lebo tak ako hovoril Zelenský, že to plánovali rok a pol, teda tú akciu Pavučina, tak hádam, nikto nie je taký naivný, aby si myslel, že to plánovali Ukrajinci a uskutočnili Ukrajinci. To je tak, ako s tým plynovodom Nord Stream, že nakoniec, že to nejaký ako vlastne samostatná akcia zo pár nejakých agentov ukrajinských SBU, ktorí sa rozhodli, že vyhodia Nord Stream a podobne. Hlúpe rozprávky pre hlúpych. V skutočnosti myslíme si, teda logicky, ak uvažujeme nad týmto, že ak sa takáto akcia, ktorá je už nie že na hrane, ale je hlboko za hranou všetkého, čo je povolené, alebo možno predstaviteľné v tomto svete, tak čo bolo cieľom? Lebo ten, ktorý to plánoval, nebol Zelenský. Oni boli len tou rukou, ktorá to uskutočnila. Aj to ešte za pomocou teda družicových dát, o tom tiež bude reč, ktoré dostali zo Spojených štátov amerických. Čiže tí strojcovia celej tejto operácie museli mať nejaký cieľ. Tak zamyslíme sa nad tým logicky bez emócií, čo bolo nejakým cieľom. No, mohli byť 2 ciele. Napríklad jedným cieľom bolo vlastne zvyšovať ďalej napätie, ďalej provokovať Rusko, ďalej akoby štuchať do toho ruského medveďa. Pričom teda takým spôsobom, aby sa vyhli použitiu atómových zbraní, lebo však nikto nie je až natoľko hlúpy, aby si myslel, že odpoveď nepríde. Tiež v podobe tých istých zbraní, recipročne. Čiže zvyšovať napätie to bol jeden cieľ. Ďalej si myslím, že viac pravdepodobné je ten druhý cieľ, a to je, že vlastne išlo o testovanie zbraní takého typu, ktorým by sa dal v prípade nejakého masívneho útoku v otvorenej vojny Západy proti Rusku otvoriť front. Pretože jednoducho žijeme v inej skutočnosti, ako bola doteraz. A vlastne na atomovú mocnosť sa nedá zaútočiť len tak. Proste. Teraz sa hľadajú ciele Západu, ako dospieť k ich dlhodobému strategickému cieľu, ktorý bol a ostáva porážka Ruska. Definitívna porážka Ruska. O to sa tu hrá. Čiže Západ má stále ten istý cieľ a menia sa len metódy, ktoré k nimi dospie. Čiže ak ideme od všetkých vojen, ja si teraz spomeniem akurát na Napoleona, potom Hitlera a tak ďalej, stále je to o tom istom. Stále ich provokujú tie nerastné zdroje Ruska. A tento cieľ, znovu opakujem, sa nemení ani voľbou Trumpa. Všetky skutočnosti objektívne posúditeľné k tomu nasvedčujú. Predsa Trump jasne povedal, že jeho cieľom, jeho volebným heslom bolo nakoniec Amerika na prvom mieste, ale on to myslí nielen vo vnútri, že sa bude snažiť vnútorne pozdvihnúť teda Ameriku, ale že jej zabezpečí aj také postavenie, ktoré už začala strácať vo svete. Čiže nie je tou jednotkou vo svete. Takže keď trošku odbočíme teraz k tomu Trumpovi a situácii v Amerike, bolo nevyhnutné, aby nastúpil Trump, pretože Amerika, či si to niekto chce priznať, či nie, no naše propagandistické médiá určite nie, je v hlbokej kríze. Pretože jednoducho
nestíhajú v technológiách, nestíhajú v tej umelej inteligencii dobiehať ostatný svet, Čínu a tak ďalej. Nestíhajú vo vojenských technológiách. Nakoniec povedal to otvorene súčasný veľvyslanec Ukrajiny v Londýne a niekdajší v minulosti náčelník generálneho štábu, ktorý povedal, že Západ zaostáva za Ruskom vo vojenských technológiách 5 rokov. Myslím si, že bol veľmi taktný, pretože odhad odborníkov je 10 a viac rokov, čo sa týka technológií. Čiže nástup Trumpa v Amerike bol spojený s tým, že Amerika sa nachádza vo veľkej kríze a že teda ten jej trón pomyselný stojí na hlinených nohách. A Trump nastúpil preto, lebo sa ukázalo, že Amerika vnútorne potrebuje veľmi veľké reformy. A tie reformy stoja ohromné peniaze. A vidíte, že Trump stále rozpráva o šetrení, teda nechce vyhadzovať peniaze na nejakú agresívnu politiku vonku, ale to nie preto, že by bol nejaký mierotvorca, ale preto, že ich potrebuje na to, aby tá Amerika nedopadla naozaj ako také vajco vychvúkané, v ktorom nič vo vnútri nie je a má škrupinku veľmi krehkú, takže sa ako vytrúsi dovnútra. Čiže je potrebné rozvíjať priemysel, pretože Amerika ho má dosť zlom stave. Sú potrebné hodnotové zmeny, pretože sa ukázalo, že všetky tie bláznivé ideológie, progresivizmu a tak ďalej, v ktorých Európa ešte pokračuje, takže vlastne nespôsobujú rozvoj spoločnosti. Práve naopak spôsobujú rozvrat a neprinášajú úžitok, teda nejaký progres. Nakoniec Amerika potrebuje aj zmeny alebo reformy systému. A na všetky tieto reformy sú potrebné peniaze, ako sa hovorí. Peniaze, penieži, či ako. A na to sa sústreďuje Trump. No ale ich dlhodobý cieľ strategický sa nemení, pretože vlastne, by som to povedala tak, že Amerika sa snaží vycúvať z toho konfliktu na Ukrajine, ktorý vlastne spískala s pomocou svojich európskych spojencov medzi Ukrajinou a Ruskom a vyžiadať si nejaký time out. Proste chcú si oddychnúť, nabrať sily, pretože ich to jednoducho vyšťavuje a neprináša im to úžitok. Ale to neznamená, že Trump alebo Spojené štáty americké alebo je pre nich výhodné, nehovorme chcú, lebo v politike by sa to nemalo používať, ale pre nich sa rozlišuje, čo je výhodné a nevýhodné. Pre nich nie je výhodné, aby tento konflikt teraz vlastne prestal, pretože nech sa vyšťavuje Európska únia ďalej, nech sa vyšťavuje Rusko, to sú všetko ich konkurenti. Oni si zatiaľ upracujú svoje vnútorné pomery, bude Amerika posilňovať a to je vlastne ich cieľ. Ale nech ten ohníček konfliktov ďalej tlie. Čiže strategický cieľ, znovu opakujem, ani Západu, ani Spojených štátov amerických sa nemení. Čiže Trump, pre neho je výhodné, aby pokračoval tento konflikt, len Amerika už nechce platiť účet. A ten účet bude musieť platiť Európa. A Amerika zatiaľ bude jednoducho silnieť a bude vlastne sa tešiť z toho, tak ako mnohokrát v histórii, že nech sa tí dvaja hlúšia. Európa aj s Ruskom. Nič nové. História nás o tom už, myslím si, že dostatočne mala presvedčiť. Tým skôr chcú vycúvať preto, lebo tento konflikt vyeskaloval natoľko, že naozaj sa už reálne priblížil na hranu, alebo teda preddverí nejakej atómovej vojny. No a myslím si, že aj keď nemáme veľkú mienku o európskych politikoch, tak by sme mali mať vyššiu o tých, ktorí vlastne tieto plány robia. Pretože tí až tak hlúpi nie sú. A každý vie, že vlastne vojnový konflikt dvoch atómových mocností, to je z Ruska a Ameriky, by sa skončil atómovou vojnou a atómová vojna, ako je známe, nemá víťazov, lebo by skončila celá planéta. Čiže vychádzajme pragmaticky z toho, že atómovú vojnu Západ nechce. Nechce použitie atómových zbraní a keďže nechce použitie atómových zbraní, tak hľadá, akým spôsobom vlastne musí prebudovať celé tie vojenské stratégie a taktiky na to, aby mohli bojovať s Ruskom, aby mohli vstúpiť aj do otvoreného konfliktu s Ruskom, ale nie použitím atómových zbraní. Ja som to minule vysvetľovala jednému kamarátovi, vlastne, že čo sa ako podľa mňa asi deje. A vlastne ide o to, keď si predstavíte takého kocúra, ktorý má strašnú chuť na mlieko,
ale tá miska toho mlieka je horúca. Tak on bude chodiť a bude stále tam a vždy si popáli tie packy a nemôže si líznuť toho mlieka. Tak kocúr urobí čo? Navlečí si teflónovú rukavicu, mlieko si ochladí a bude lízať. Hej? A tou teflónovou rukavicou v tomto konflikte Západ, Rusko je v tomto prípade Ukrajina. Čiže Západ, Spojené štáty americké na splnenie svojho strategického cieľa, teda definitívnej porážky Rusko, používa Ukrajinu ako kocúr, tú teflónovú rukavicu na to horúce mlieko. Lenže zaujímavé je, lebo viete, niekedy si treba všímať a analyzovať viaceré veci a javy a odpovede a náznaky v rámci tej veľkej svetovej politiky, ktorá sa nás vždy bude týkať, že odpoveď Ruska hneď bezprostredne po tomto útoku bola skoro žiadna. Rusi len povedali v tom svetovom tichu a jasotu bláznov, vrátane našich mediálnych bláznov a politických, že odpoveď príde. Odpoveď totiž musí prísť. Atomová mocnosť predsa nemôže si dovoliť nechať odstreľovať svoje vnútorné územie, tým skôr ničiť strategické zbranie. Takže vlastne jedna tá odpoveď bola veľmi zaujímavá, ktorú si málo kto všimol. A to bola odpoveď, ktorá prišla, keď sa začala zdôrazňovať podpísaná dohoda medzi Ruskom a Severnou Koreou. A keď teda svetové médiá obletiela správa alebo vyjadrenie hlavného vodcu Severnej Kórey, Kima, ktorý povedal, že podporia bezpodmienečne prislúbil bezpodmienečnú pomoc a podporu vojenskú a akúkoľvek Rusku vo vojne, ktorú on nazval, že je to posvetná vojna. A mohli by sme okolo toho dlho hovoriť, ale ak sme hovorili o tom kocúrovi a tej teflónovej rukavici, tak možno ja si myslím, že Putin im naznačil, že tu máte rukavicu trochu inú. Keď vy si myslíte, že bojujete proti Rusku, akože nebojujete, lebo je to vlastne pod značkou Ukrajiny, tak potom Rusko môže mať priateľa, napríklad v tomto prípade Severnú Koreu, ktorý tie atomové zbrane použije, lebo ich má. Ja si pamätám, že ešte v časoch prvého prezidentovania Trumpa s ním snažil mať Trump veľmi priateľské vzťahy, stále hovoril môj priateľ Kim a tak ďalej. Pretože ak niekto sa bude ešte rozpakovať, použiť atomové zbranie, tak určite to nebude vodca Severnej Korei. Ten, keď povedal, že považuje túto vojnu Putina a Ruska voči USA a celému Západu za posvetnú a poskytne mu bezpodmienečnú pomoc, môže sa stať, že tak ako používajú Ukrajincov, tak tu môže vyskočiť priateľ Ruska a to nebude teflónová rukavica. To bude poriadna atomová rukavica, lebo tá môže dopadnúť hocikde, aj na ten Washington. Pritom najhoršie je, že nemení sa stratégia ani Európskej únie, lebo v nej žijeme, sme z nej súčasťou. Čiže vlastne Amerika chce vycúvať a vlastne Európa, tá má jediný strategický cieľ. Hrnúť sa do vojny s Ruskom a zničiť Rusko. Čo je úplne hlúposť, pretože Európa sa nám zatiaľ rúti, tak vnútorne sa rúti, škrupinka je prázdna, nič tam nie je. Má problémy, či už hodnotové a tak ďalej, s tými stokrát omielanými hodnotami európskymi, ktoré sú úplná vata a blbosť, liberálne, ktoré sa v praxi neosvedčili. A čo je horšie, priemysel Európy sa pomaly, ale iste mení na obrovskú zbrojovku. A tá zbrojovka jednoducho raz skončí v obrovskej vojne. A tá vojna sa potom bude týkať Európy. Čiže, a teraz poďme k tomu, čo sa vlastne ten útok udialo. A prečo je to taký zlomový bod, ako Rusi hovoria, točka nevaz vráta, kde sa to už nedá vrátiť do pôvodnej polohy. Proste, totiž cieľom tých útokov, okrem tých dvoch vlakov, boli strategické ruské zbrane. Mnoho našich novinárov, ak sa zmienilo o tom, že proste len tak nejako posmešne, že Rusi ich nemali ani schované, že proste ich tam mali vystrčené ako na tanieri a tešili sa z toho. Viete, ako hlúposť je dar Boží, ale novinári, ak sú hlúpi, tak tú hlúposť rozsievajú ďalej. Totiž, a tí, ktorí to vedeli, tak to zamlčovali. Totiž ide o fakt,
že vlastne tieto zbranie ani nemôžu byť skryté, pretože Spojené štáty americké s Ruskom podpísali viaceré dohody o znižovaní jadrových zbraní, jadrového potenciálu a jedným vlastne z tých podmienok je, že vlastne každá strana môže cez družice kontrolovať tej druhej počet týchto strategických zbraní. To sú vlastne bombardéry, ktoré môžu niesť tieto jadrové hlavice. Čiže oni boli áno ako na tanieri, pretože to bola dohoda. A teraz vlastne dôsledky tohto útoku sú také, že nie je vôbec dôležité, koľko tých zbraní, koľko tých bombardérov bolo zničených. Ale že sa tu našiel niekto, kto naviedol Ukrajincov, aby zaútočili na ruské strategické zbranie. Čiže aké sú dôsledky tohto útoku? Dôsledky sú také, že v prvom rade ukrajinský režim pod vedením Zelenského, ja hovorím, či sa Ukrajinci urazia, či nie, blázna Zelenského, prefetovaného, ukázal, že on je v Ruskej federácii reálne nebezpečný. Čiže musí byť zničený. To je vysvetlenie z ruskej strany. Pretože ak je niekto pre mňa taký nebezpečný, že útočí na moje strategické zbranie, tak je otázka môjho prežitia, že ho musím zničiť. Tak stojí vlastne teraz úloha Ruska. Preto teda sledujeme tieto nálety. Oni ničia zatiaľ Rusi vojenské cieľe, ako som povedala, aj tie, kde sú tzv. Európski spojenci. Čiže ničia aj ich. Ďalší dôležitý dôsledok tohoto je, že Rusi si uvedomili, že tá vojna vstúpila za ich hranice reálne. A to bolo nielen útokom na tie strategické zbranie, ale aj vyhodením do vzduchu civilných objektov, ako sú vlaky. To znamená, že jednoducho ruská spoločnosť si uvedomila, že ide do tuhého. A ak si niekto na západe myslí, že Rusov tým rozhádžu, alebo že tým zneistia a pôjdu protestovať, aby proste zničili Putina, tak je práve na omyle. Pretože história, aj tá novodoba od 90. rokov učí, Čečensko a tak ďalej, že Rusi sa pri takýchto útokoch zvonku vedeli spoločnosti veľmi zjednotiť. Či už sankcie, či už teroristické útoky. V Moskve boli pomaly na dennom poriadku, Rusov to nevykolali. Oni sú, nechcem použiť to slovo, lebo v tejto súvislosti vyznieva hlúpo, na to zvyknutí. Ale to, čo si reálne v ruskej spoločnosti ľudia uvedomili, že vojna vstúpila cez náš prach. A že otázka je teraz byť či nebyť. Že budú zápasiť o holé prežitie ako také. A veľmi dôležité je to, čo sme povedali, ten tretí dôsledok, ktorý sme už naznačili, že prestali platiť dohody. Definitívne prestali platiť akékoľvek dohody, pretože vlastne na to, aby boli zničené tie strategické bombardéry, tak nestačilo, že tam niekto dovezie na kamiónoch drony. Na to musel mať údaje, družicové údaje. A tieto družicové údaje nemá nikto iný, nemohol to nikto iný poskytnúť, jedine Západ, v tomto prípade Spojené štáty americké. Oni ich majú. Určite sa, a v tomto sa zásadne svet zmenil. Preto hovorím, že to je ten bod, z ktorých už návratu nie je do toho sveta, ktorý bol. Pamätáte si, že hneď keď sa to stalo bezprostredne pár, možno minút, hodín po tomto útoku, Trump hneď povedal, že USA o tomto nevedeli, minister obrany to tiež nevedel. Ruská strana má však informácie, že minister obrany Spojených štátov amerických dostával pravidelné informácie o príprave tejto akcie, aj o priebehu tejto akcie, ktorá sa uskutočnila pod názvom Pavučina. Tlač v Amerike začala chrliť správy o tom, že Spojené štáty s tým nič nemajú. Mi to pripomína správanie toho, že keď niekto má čierne svedomie, hneď sa snaží obhajovať z toho, z čoho ešte ani obvinený nie je. Čiže ešte raz hovorím, ja používam len fakty. Tie družicové dáta odniekiaľ Ukrajinci mali. A teraz, lebo Ukrajina by to odnikiaľ ináč získať nemohla. Čiže vlastne tá zástupná vojna medzi Ukrajinou a Ruskou, to je vojna, v ktorej sa v tomto novom, veľmi nebezpečnom svete testujú nové formy vojny. Nové formy vojny, ktorá sa približuje stále a stále. A to nechcem nikoho strašiť. To je logika faktov a logika vecí. Tá vyplýva. Proste nedá sa, aby dve atomové mocnosti bojovali proti sebe otvorene, lebo by sa zničili a s tým aj celý svet a nie je víťazov.
Ale ten, kto chce vyťaziť, to je Západ, to sú Spojené štáty a potrebujú na zničenie Ruska používať nejaké zbranie, také metódy, také postupy, aby sa nedostali až k tým atomovým zbraniam. Čiže hľadajú sa teraz vlastne metódy a formy boja s atomovou mocnosťou bez použitia atomových zbraní. A výsledok je ten, že krok za krokom vlastne sa smeruje k väčšej a väčšej eskalácii tohoto vojenského konfliktu. Až to možno nebude možné tak prepočítať a tak jednoducho regulovať, že to stále Ukrajinci dominie a hrať sa so slovičkami a robiť diplomatické nejaké tanečky. Lebo nakoniec sa k tej atomovej vojne môže dospieť. A to nikoho nechcem strašiť. Pri tejto príležitosti ma zaujala jedna vec, že čo Slovensko. Viete, my sa tiež pomaly meníme na zborovku, pretože prezident prisľúbil, ale v tom je celá vládna koalícia, aby sme teda nehovorili, že len prezident, že áno, budeme venovať 5% hrubého domáceho produktu do zbrojenia. A tam sa ešte hrali také hry, že 3,5 tam a 1,5 tam. V skutočnosti sú to všetko na zbrojenie. My sa staneme čím? Tylom pre tú vojnu Ukrajine, keď budujeme v Prešove obrovskú vojenskú nemocnicu. Ona nie je pre Slovákov. Slováci by potrebovali, aby sa opravili tie nemocnice, ktoré doteraz máme. Ale investujú sa práve do novej. Nemáme personál. Bude tam ukrajinský. Pacienti tam budú tiež z Ukrajiny. Čiže viete, lenže tyl sa dá tiež zostreliť, pretože tie ďalekonosné zbranie trafia aj Slovensko. A čo je ešte a treba si povedať, že zbrojovka v tomto prípade, ktorá dodáva zbranie, či už s heslom ani náboj zadarmo na Ukrajinu alebo za peniaze, je to zbrojovka, ktorá dodáva zbranie na Ukrajinu do toho konfliktu. Sa ľahko môže stať oficiálnym vojenským cieľom na to, aby bomby začali padať aj tu na tieto zbrojovky, ktoré minister obrany, bohužiaľ aj s premiérom Ficom, tak oslavne teraz tu podporujú a otvárajú. A čo ma ešte viac naplňa obavami, to je vlastne tá tikajúca bomba, ktorú máme na Sliači. Pretože my na Sliači máme podľa dohody, ktorú spískala pani Čaputová a spol v minulej vláde, dohodu z USA o tom, že tam bude nejaká vojenská základňa. Teraz možno niektorí by ma zase začali naháňať pre slovíčka, že to nie je vojenská základňa, to tam majú nejaké logistické alebo neviem aký múdry názov vymysleli stredisko. Podstata je, že sú tam americkí vojaci, ktorí tam navozili, my nevieme čo. Nemáme právo sa o tom dozvedieť, pretože tam už nesiaha zvrchovanosť slovenského územia, ani jurisdikcie, ani našich iných orgánov. Proste tam niečo majú. Ak tam majú niečo, čo sa môže byť zapojené do tohto konfliktu, potom treba povedať, znovu nechcem nikoho strašiť, že aj ten Sliač sa môže stať legálnym vojenským cieľom pri obrane záujmov Ruska. Napríklad. Hej, hoci nás Rusi môžu mať radi a sú radi, že tam chodíme na vojenské či na výročie konca vojny a tak ďalej. Čiže ja by som sa na konci tohto videa chcela obrátiť s normálnou výzvou, naozaj to myslím vážne, na pána ministra Kaliňáka hlavne, aby prestal ako minister obrany fungovať, čo je už dosť hanba, ako obchodný cestujúci so zbraniami a aby sa sústredil na predvolebný sľub Smeru, pretože pred voľbami sľubovali, že tá zmluva, ktorá sa týka Sliača, hovoríme otvorene, vlastne vojenskej základne USA na Sliači, že bude vypovedaná. Čo ste konkrétne Smer, celá vládna koalícia, okrem škriepok, napríklad pre tento jeden konkrétny predvolebný sľub urobili. Lebo teraz ide o nás všetkých. Ďakujem pekne.